kurz na Rodos, na ostrov, kde hral pre Slovákov, ktorí sa tam boli na dovolenke oddychovať a nejak proste v tej letišnej hale na toho Janka zabudli. Ten slovenský zájazd odišiel na ten hotel, Janko tam ostal bezradný s tými kuframi, čo tak predstavujem. A tam potom zistili, že preboha nemá ten Melkovič, tak sa hneď vracali naspäť a Janko, že podišiel k tomu okienku za ten mikrofón a hovorí tej žene, že aby vyhlásila alebo niečo, vie si ho predstaviť, že ako tam prosedne. A ona chytila a otočila ten mikrofón takto. A on do toho mikrofónu, keďže nevedel žiaden jazyk, len koala, koala, koala. Janko sa vedel krásne vynájsť. Medzi tým sa vrátili. Milovník zvierat by sa zacítil potrebu, aby nejaká prišla. Ježiš, to je krásne si to predstaviť. Fajne, ja si myslím, že by bola škoda nevyužiť aj vaše iné schopnosti, ako len tie rozprávacké, ktoré si nám tu myslím dostatočne predviedli. Takže vy ste dostali obe dvojice za domácu úlohu si niečo pripraviť. Pripravení? Či ho náhodou? Áno, dobre. Tak začneme vami, chlapci. Vy ste mali za úlohu si pripraviť, ako by, tým, že paroduješ, ako by pani známa to bankárka Regína Ovesny-Straka nám vysvetlila, čo treba robiť v prípade teda tejto svetovej hospodárskej krízy. Dobre? Takže si pripravení? Vždy pripravený. Chlapci, držíme palce, nech sa páči. Budete mať možnosť vypočuť si rôzne komplikované výrazy, ktorým rozumejú iba ekonómovia, tak ja tieto výrazy preložím do posunkovej reči. Ak by aj náhodou nepočujúci. To, čo, prepáčte, zatiaľ ešte pani Ovesná-Straka sa teraz prezlieka a ešte si ten celý prihovor študuje. Takže poprosím pani Ovesnú-Straku, aby... Vážené klientky a klienti, milí tichí spoločníci, hrubý domáci produkt